Čaute, tak dneska je ráno a je štvrtok 1. júna. Dneska je Medzinárodný deň detí, čiže zo školy ideme do kina, čo je fakt super. Pokým sa vám ešte ozvem. Nemám mikrofón, ktorý ešte stále som si nekúpil, ale plánujem si ho kúpiť a bude to fakt super. Čiže čakajte lepšie videá s lepším zvukom. Takže prechádzka po Devíne bola úspešná a teraz už len ideme naspäť a pôjde sa do Borov a tam ideme na nejaký koláč. Čakám, zo všetkého dám zábery, bude to fakt super. Takéto vlogy by som chcel vydávať častejšie. A veľmi by som si chcel zaobstarať takého Borisa, ako má Saifa, pretože to sa fakt oplatí. Taký Boris, kámo. Vieš si predstaviť, že by ťa celý čas niekto natáčal, to by bolo pecka. Je fajn výjsť takto z času na čas von. A v Devíne je fakt teraz super, ale nie je fajn to, že proste na vlog všetci naokolo tu po vás zízajú, rozprávate s kamerou. No, nevadí, musíme to nejak prežiť proste. Wow, skoro 4000 hliadnutí na mojom rozhovore so Saifom, to je fakt úžasné, ľudia. Vlastne teraz som v Devíne u svojej babky a máme tu také super mačky, tak vám ich hneď ukážem. Tak, dneska to bol docela vyčerpávajúci deň, keďže sme boli v Devíne, potom sme išli do Borov, tam ste mali vlastne fotky z toho kubu, tej reštaurácie a dnes som na bicykli vlastne prešiel cez 12 km, čo je dosť. Som doma, čaveš. No čo ty zdechlina? Bolo to super. Dnešok bol fakt zabitý, no.